Tak ahojte priatelia, vítajte na YouTube kanáli Androidbox.sk. Tak dneska si predstavíme takúto retro novinku pod názvom Lenovo ThinkPad 13G2. Tak ak si myslíte, že som blázon recenzovať tú 5-ročný produkt, tak ste na omyle. Lenovo ThinkPad notebooky používam už dlhú dobu a tak sa chcem s vami podeliť o názor jedným z nich, ktorý sa volá Lenovo ThinkPad 13G2, ktorý prichádza s procesorom Intel Core i3 7. generáciou, takt 2,4 GHz, dvojjadro a 4 vlákna. Obsahuje to 16 GB DDR4, máme tu NVMe disk 256 GB, máme tu Full HD IPS display o veľkosti 13,3 palca, operačný systém Windows 10 Pro a rok výroby 2017. Dobre, poďme sa teraz pozrieť na vstupy a výstupy. Takže máme tu konektor USB 3.0, máme tu konektor QL-Link, kde si môžeme pripojiť dokovaciu stanicu a samozrejme máme tu konektor pre nabíjanie notebooku. Tento konektor USB 3.0 slúži aj na nabíjanie napríklad mobilu aj pri vypnutom stave, čo je super. Tak ďalšia strana obsahuje vstup pre SD kartu, máme tu výstup pre slúchadlá, máme tu dvojicu USB portov 3.0, výstup HDMI a USB-Cčko, ktoré bohužiaľ neslúži na nabíjanie notebooku, ale môžete si tým nabíjať napríklad mobil alebo môžete si tu pripojiť USB-C LAN, keďže tento notebook neobsahuje LANko. Tak čo ma najviac potešilo za tých 5 rokov je určite klávesnica ThinkPad. Píše sa na nej výborne, tie odozvy sú vynikajúce, nemám čo by som tomu viac dodal. Táto séria ThinkPad sa skutočne vydarila čo sa týka klávesnice. Škoda, že klávesnica nie je podsvietená, to mi na tom skutočne tak trochu vadilo, ale inak klávesnica je super. Ďalšia vec, ktorá ma potešila na tomto notebooku, je určite Full HD IPS display, ktorého pozorovacie uhly sú aj vonku na celkom dobrej úrovni a tento Full HD display je matný, čo je tiež super. Samozrejme, display notebooku ThinkPad 13G2 je vyklopný až o 180 stupňov, čo sa vám určite zíde, napríklad ja vo svojej dielne, kde robím nejakú diagnostiku, čo je paráda. Tak poďme na použité materiály, tak nie je to, by som povedal, celoplasťák, tak šasy, predné šasy sú hliníkové, takisto aj predok je z hliníku, čo dobre odvádza teplo von, čo je super. Tak spodok je bohužiaľ plastový, ale to až tak nevadí. Myslím si, že tento Lenovo ThinkPad je, čo sa týka chladenia, na výbornej úrovni. Dobre sa to tiež drží v ruke, váha 1,44 kg, všetko pekne licuje a je to, by som povedal, na skoro 100% úrovni. Tak poďme si teraz vyskúšať rýchlosť, tak vyskúšame si spustenie systému Windows 10 Pro, tak uvidíme, ako si poradí skoro 5-ročný notebook v tomto našom teste. Takže štart Windows 10 Pro je, ako vidíte na obrázku, 21,23 sekúnd, čo je myslím na 5 rokov starý produkt celkom fajn. Tak poďme sa ešte dôkladnejšie pozrieť na hardware tohto notebooku. Ako som spomínal, obsahuje to Intel Core i3 7. generáciu, takt 2,4 GHz. Máme tu dvojicu ramiek 2x8 GB DDR4, frekvencia 2666 MHz, grafika Intel HD Graphics 620. Tak notebook som samozrejme rozobral, aby ste si pozreli trošku vnútro. Tak ešte raz, čo tu vlastne máme v tomto notebooku. Takže máme tu dvojicu ramiek 2x8 GB DDR4, máme tu slot pre NVMe disk
a samozrejme batéria. Tak čo sa týka výdrže, po 5 rokoch, keď som kupoval tento notebook, tak mi vydržal nejakých 7-8 hodín plus minus. Teraz mi vydrží necelé 3 hodinky, čo je už dosť málo na dnešné pomery, ale myslím si, že po 5 rokoch je to celkom slušná výdrž. Tak, tento notebook som väčšinou používal na kancelárskú prácu a nejakú diagnostiku rôznych periférnych zariadení. Tak túto hru som nainštaloval len kvôli skúške tejto recenzie World of Tanks. Tak teraz to hrám na tie najmenšie detaily, čiže rozlíšenie HD a grafika je stiahnuté na úplný minimum. Tak môžete si pozrieť momentálne rozlíšenie. Áno, bolo tam FPS-ko skoro 100, ale ako hovorím, toto je najnižšie rozlíšenie, aby to išlo plynulo a bez nejakých zásekov. Ja to teraz skúsim dať na trošku vyššie rozlíšenie, dáme to Full HD a dáme, čo sa týka kvality grafiku, dáme to na vyššie grády, by som povedal. Tak a vidíme, že toto rozlíšenie nám radikálne zničilo FPS-ko, máme tu iba maximálnych 20, čo je myslím na tento notebook asi hraničné. Skutočne tento notebook nie je vstavaný na hry, ak si chcete zahrať nejakú hru, tak jedine na tých nižších detailoch. Na tie vyššie detaily to už trošku seká, nie je to samozrejme zlé. Notebook by som povedal ani sa tak nezahrieva aj pri takýchto vyšších detailoch, ale na hru tento notebook určite nie je, a keď tak na tých najnižších detailoch. Tak poďme si ešte vyskúšať touchpad alebo tlačidlo TrackPoint, ktoré je tak typické pre radu ThinkPad. Ja osobne som si na toto tlačidlo nejak nezvykol, toto tlačidlo tak povediať tak trochu nahradza funkciu myši, ale ja osobne radšej používam touchpad a ešte radšej bezdrôtovú myš, keďže ako som spomínal, na tomto notebooku som prevádzal alebo prevádzam diagnostiku, takže asi tak. Pohyby na touchpade sú však rýchle, bezproblémové, nemám čo by som tomu viac dodal. Tak poďme si ešte vyskúšať reproduktory a vyskúšame si aj prednú kamerku v najväčšom rozlišení HD. Tak pustíme si nejaké YouTube video free music, aby nám to YouTube nezablokoval, a ideme na to. Tak toto je video z prednej kamerky ThinkPadu, tak môžete posúdiť kvalitu videa a zvuku. Tak ja sa cítim ako vosková figurína, takže asi tak to video by mohlo byť trošku lepšie, ako som spomínal, maximálne rozlíšenie iba HDčko, tak môžete posúdiť obraz aj zvuk. Dobre, takže test reproduktorov a kamery máme za sebou, tak sme na konci tejto recenzie, ja som tento notebook vychválil skoro do nebies, ale sú tu tri veci, ktoré mi vadili počas môjho používania. Tá prvá vec je, že tento notebook neobsahuje podsvietenú klávesnicu, neobsahuje to port LAN a neobsahuje to optickú mechaniku, ktorú v dnešnej dobe už nikto nepoužíva okrem mňa. Takže asi tak. Lenovo ThinkPad 13G2 je výborná séria, ktorá mi slúži dobre aj po 5 rokoch. Samozrejme, batéria klesla kapacita skoro o polovicu, iba na maximálne 3 hodiny, ale myslím si, že po 5 rokoch je to ešte fajn. Dobre, takže to bola retro recenzia Lenovo ThinkPad 13G2. Tak na čo sa pozrieme na budúce? Mnohí z vás mi píšete, že tu recenzujem, by som povedal, drahé Android boxy.
niekto si chce kúpiť box za 30-40 eur, myslím len na YouTube, len na IPTV televíziu. Tak my sme sa pozreli na AliExpress, na Alibabu a našli sme jedného predajcu v Číne na alibabe.com, ktorý nám poslal takéto Android TV krabičky s operačným systémom Android TV vraj. Tak my sme to už dostali, tak na budúce bude recenzia lacnej krabičky za 30-40 eur. Tak uvidíme, ako si poradí v našom teste. Tak ak sa vám páči tento YouTube kanál, tak kliknite na odber a ja sa teším už na budúce. Majte sa krásne a čau.